Doktor Mišiak, áno? Aký balíček? Vy ste kuriér, hej? Prosím vás, to všetko je zaplatené, žiadny cash. Moment. A áno, na recepcii, hej, 30 minút. V poriadku, dovidenia. Ty si mi niečo kúpil? Vyzerá to tak. A čo? Niečo hodné nášho dvojtýždňového výročia. Bože, ty si nezabudol. No, dovol. A čo to je povedať? Nepoviem ti nič, ale budeš z toho vo vytržení. Ja už teraz som... Ježišmarja, keď je to to, čo si myslím, Tomáš. Nechaj sa prekvapiť. Ale, holubetka, prestaňte sa tu oblizovať. Radšej mi rýchlo pichnite jeden vyrovnávací elixír do môjho sedacieho musculus gluteus. Minimus a medius. Maximus. Ale však vy ste včera nejako netancovali, pán riaditeľ, čo to? Milá Miuška, slovo tanec neznamená pre každého len tanec, ne? No, chápete, čo tým myslím. Ale vy to chápete, veď vy ste mladá, inteligentná. To skôr tuto pán doktor by mal začať chodiť do tanečnej, čo? Taký foxtrot mu raz, dva rozhýbe. Prosta to možno by konečne niečo aj bolo. Ste naozaj príšerný, pán riaditeľ? Nie, príšerný skôr len môj... Ale môj pozorovací talent, ten je nenahraditeľný. Ja to vidím na vás. Vy sa červenáte, čo? Nie. Ale áno, vidím. Moment. Vy ste na mňa žvúrkli. Nie. Vy sa pílite. Odnes, prosím ťa, tú krv do labáku a hoď sa červenať. Pokojne. Červená tam, hej. Ja pichnem pána riaditeľa osobne. A bleskem. Tomáško, rýchlo pichajte. Lucia, pripravte to. Bolí to, jak svin. No, dobre.